Já v knihách, které píšu, v té poslední Future On a v té předchozí No Future, se snažím poukazovat na to, v jaké době žijeme. A v té zelené knížce, která je relativně aktuální, se snažím zdůraznit to, že my žijeme ve světě plném špatných zpráv. Ta změna způsobu vnímání informací vedla k tomu, že jsme neustále zahlcováni špatnými zprávami, což vlastně lze vysvětlit tím, že my jako lidé jsme navyklí, pokud vnímáme nějaké nebezpečí, tak se mu věnovat. A všichni, kdo produkují informace, tak vlastně tohle pochopili a snaží se nám vlastně ty špatné zprávy, těmi špatnými zprávami reprezentovat tenhle svět. A ten přetlak špatných zpráv způsobuje, že se domníváme, že všechno je špatně na tom světě, ale ono to tak vůbec není. My z historického hlediska žijeme v nejsvobodnější, nejbohatší a nejbezpečnější době. Dá se to statisticky prokázat. Na počtu úmrtí, na délce života, na tom, jak ohrožení se cítíme, když jdeme po ulici, a na tom, jaký máme životní standard, jakou máme svobodu slova, jakou máme svobodu pohybu. Historicky jsme nežili v lepší době, ale bylo by velmi dobré si to uvědomit, protože v okamžiku, kdy si to neuvědomíme, tak máme tendenci těm generacím, které přicházejí po nás, říkat, že dobře už bylo. Ale to je velmi destruktivní pro představu mladých lidí o budoucnosti. Když jim budeme říkat, že dobře už bylo, tak se pravděpodobně vzdají naděje na to, že dobře bude. A to přece nechceme. My přece chceme, aby naše děti a naše vnoučata vstupovali do tohoto světa s perspektivou toho, že ten svět, takový, jaký ho znají, může pokračovat a že jim v něm bude dobře. Tak na to pamatujme a snažíme se mladým lidem předávat naději, protože to potřebují. Overovanie faktov je extrémne náročné, trvá dlho, vyžaduje to množstvo kognitívnych a mentálnych síl a kapacít. Práve preto je dôležité, podľa môjho názoru, robiť dve základné veci. Prvá vec je byť určite skeptický a naozaj snažiť sa neveriť všetkému a hneď. Naozaj dať si pár minút na to, aby som si to premyslel, alebo ideálne aj pár hodín na to, aby som si možno, že v priebehu nejakej inej prestávky dohľadal ďalšie informácie. A druhá dôležitá vec, podľa mňa, ktorú by sme mohli robiť, je vybrať si ten boj, alebo vybrať si tú tému, do ktorej sa naozaj ponorím a snažím sa jej porozumieť čo najlepšie, aby som to možno že vedel vysvetliť aj svojim blízkym, ako to podľa mňa alebo podľa faktov môže byť a že práve tá informácia, ktorá bola tá rýchla, jednoduchá, nemusí byť tá najlepšia cesta. Toto sú podľa mňa dve možnosti, ktoré nám pomôžu k tomu, aby sme mohli niečo robiť, ale zároveň, aby sme neskolabovali pod prívalom množstva informácií. Som veľmi rada, že dnes sme mali možnosť venovať sa kritickému mysleniu. Dnešná konferencia mi priniesla veľa zaujímavých postrehov a inšpirácií a ja sama sa venujem vzdelávaniu dospelých aj vo svojom výskume, ale toľko hovoríme o zručnostiach dospelých, že niekedy sa strácame v tom, čo to pre nás znamená konkrétne a práve kritické myslenie niekedy je taká zručnosť, ktorá môže znieť ako taká floskula, že čo tým vlastne myslíme, je to dôležité v rôznych situáciách životných. A dnes sme hovorili o tom, že kritické myslenie, jedna z najdôležitejších zložiek je otvorenosť, schopnosť diskutovať o rôznych názorov, byť schopný aj zmeniť názor, neustále si overovať fakty, nebyť si istým tým, či máme pravdu a hľadať overené informácie. A to bolo veľmi potešujúce, že na tomto sme sa teda veľmi ľahko zhodli. A taktiež sme hovorili s rôznymi expertami a s ľuďmi z rôzneho prostredia, ktorí prinášali nielen informácie z výskumu, z vedy, ale aj z veľmi konkrétnych praktických situácií. A myslím, že sa to aj účastníkom páčilo a že máme inšpiráciu pre prácu do budúcna a taktiež nové nápady, tak ako sme mohli podporiť rôzne skupiny dospelých v tom, aby si mohli rozvíjať všetky kľúčové kompetencie pre život a kritické myslenie je určite jedna z najdôležitejších.